Vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel ukázať akumulátorovú strunovú kosačku od Parkside za 24,50. Minulý týždeň to bolo vlastne v predajniach a zmizlo to jak teplé rožky. Uvidíme, že čo je to zač, ako nečakám od toho nejaké veľké zázraky. Je to na X20 batérie. Je tam 1,4 mm hrubá struna, vlastne kosia dve struny, je to bez baterky, bez nabíjačky, samozrejme za tú cenu. Je tam obyčajný uhlíkový motor, sú tam dodané dve cievky s tou navinutou strunou. Pozrieme sa trošku bližšie na to, ja už to mám poskladané. No, strunovú kosačku, ja to nazývam strunová kosačka, akumulátorová. Nazvali to v návode alebo v popise na obale akumulátorová sekačka. Dobre, je to šikovné maličké. Je to teleskopické, čo som bol prekvapený, vypadá rovnako vzhľadovo, jak je napríklad tá malá sieťová. Dá sa to, tuším, že takto, ale 23 cm zdvihnúť. Môžeme si to napríklad otočiť, keď chceme takto zarovnávať okraje trávnika. Sú tu takéto dve veci dorazové, alebo je tu takéto koliečko, ktoré sa dá vybrať. Ono to tam dosť stuha drží. Boli k tomu aj skrutky, dá sa to tu zaistiť, ale mne sa viac ľúbi to, že sa to dá napríklad vybrať, lebo hlavne to využijeme vtedy, keď chceme, ja neviem, okolo nejakých obrubníkov alebo chodníkov, alebo kde máme len nejaké kocky, kamene vsadené v trávniku, začistiť to, kde nám prerastá tráva, čo nám kosačka nezobere. Tak to je super, to som už skúšal, syn nevydržal, lebo je to taká pekná hračka, no. Je to na tej X20 baterky, včera som to skúšal, lebo u nás napríklad sa rýchlo vypredala a mal som cestu do Nitry, tam som náhodou naďabil ešte na jeden kus a chcel som ešte ukázať, že tu je napríklad takáto poiska a môžeme si to nastavovať koľkých šiestich uhloch, tuším v návode je napísané. Vlastne, ak potrebujeme, vlastne, aké výšky sme, teraz to mám otočené vlastne o 180 stupňov, takto správne. Toto madlo, to sa tam skrutkuje jednoducho, tuto je taká dlhá skrutka a sú tu aretácie, keď to máme trošku pritiahnuté. Takže vieme si ho nejako polohovať, ako je nám to najlepšie. Tu je nacvaknutá druhá cievka. To je celkom šikovné z toho dôvodu, keď nám ako pri kosení vždycky sa to stane, samozrejme, že nám dojde strúna a zase ísť do garaže alebo kde nájsť strúnu, namotá to tam všetko. Tak toto tam cvakneme a je to tam. To je super. Je tu bezpečnostná poiska, či prepraváka alebo prelaváka. Najprv musíme stlačiť tú poisku, ináč nám to nejde. S touto baterkou takto. Takže stlačíme poisku. Má to pomerne dlhý dobeh, není tam žiadna brzda, ale zvuk je to akože celkom príjemný, v pohode, není to žiadne otravovanie. Ja som niečo čítal aj v návode, tam bolo hlavne písané, že prístroj je určený výhradne na kosenie trávy a v záhradách a pozdĺž okrajov, hriadkov a záhonov. Tým sa myslí hlavne to, že to není primárne určené nejak na kosenie nejakých veľkých lánov trávy. To je jasné. Tá 20-ková baterka 1, napríklad, čo som videl ešte minulý rok, mali oni v dosahu, to bolo na dve X20-kové batérie, to už sa dá povedať, že krovinorez, neviem, či to bola nejaká kombinácia, bolo to pomerne dosť drahé, ale videl som, že chlapík lúku s dlhou trávou, akože celkom fajn mu to išlo pokosiť,
Neviem, čo tam mal nahodené, či tam ide aj trojzubec, alebo len struna, to neviem, ale na tie dve baterky to malo celkom rozumný výkon, čo už mohla byť viac menej trochu nejaká náhrada za benzínový. Parametrom, no X20 V, samozrejme systém 8,5 tisíca na prázdno. Priemer strihu je 25 cm, dĺžka struny je 1,4 mm, dĺžka lanka je 2x5 m a hmotnosť bez batérie je 2,35. Táto 4A je tuším, že nejakých okolo 700 g, takže niečo cez 3 kg. To nie je zase nejako hrozne. Je to vyriešené celkom pekne. To koliečko, to máme hlavne vtedy, alebo keď ideme povedla betónu, takže nám to ide pekne plynulo, keď sme opretí o betón. Ale mne sa viac ľúbi, keď sa toto vyhodí a ideme napríklad okolo strončekov, okolo nejakých kvetín, záhonov kvetín, tak tu máme vlastne ten maximálny dosah tej struny, tak máme to o to jednoduchšie a vlastne aj keby, že sú tam nejaké tie kvetiny alebo čo to, tak s týmto si to vieme trošku nejak ustrážiť. To je celkom pekne správené. Je to tichučké, synovi sa to ľúbilo. Hlavne som to kupoval kvôli nebu asi. Má síce 10 rokov, ale rád, akože mi pomáha pri kosení. Zvláda už aj benzínovú kosačku, samozrejme pod dohľadom. A toto sa mu hrozne ľúbi a len čaká na to, aby som ten úvod natočil, aby sme ho mohli ešte skúšať. Ja neviem, prvý dojem celkom fajn, no ja to hlavne chcem použiť na vlastne kosenie alebo začisťovanie okrajov trávnika, to je asi správny výraz. Čo je okolo betónu, kde nám to kosačka nezobere, okolo tých krikov, stromčekov a ja neviem, záhonov, kvetín, všelijakých trpazlíkov a podobne. Čo máme všelijaké blbosti v trávniku a na to si myslím, že je to celkom ešte celkom pohode. Hovorím, nie je to nejaký extra turbo strihač, ale na takéto uplatnenie mne to úplne bude pohode stačiť, lebo čo sú také piplačky okolo tých stromov a všetkého možného s veľkým benzínovým krovinorezom, tak to je otrava, lebo ten je stavaný hlavne, keď nejaké veľké lány sa idú niekde kosiť, ja neviem, kanály, okraje kanálov, ja neviem, nejaké kopce alebo takéto veci pri ceste, ale toto je o to šikovnejšie a dá sa to ľahko odložiť a je to prakticky bezúdržbové. Dám tam baterku a idem. Keď tam mám silom, veselo, fungujem, není žiaden problém. Je tu písaných 92 decibelov, ale mne to tak nepríde, akože pocitovo je to celkom ešte taký priateľný zvuk, nie je to žiadny veľký rámus, čo ocenia aj susedia isto. Idem to skúsiť chytro, niečo pokosiť, no musel som už čistiť. Jedna vec, čo sa tu vlastne len montuje, tento kryt len vložíte takto cez túto hlavu a tu sú dve skrutky na krížový šroubová, ktoré sa zatiahnú a v pohode. Je tu vlastne jeden nožík, ktorý nám zarovnáva strunu a to je od tohto asi všetko. Toto sa mi celkom ľúbi, že je to takto sklapateľné s vlastnou aretáciou, buď dole alebo hore a celkom v pohode. Celkom v pohode. Na také drobné veci to môže byť isto prínos. Alebo niekto, ja neviem, na záhradu, niekde na chatu, alebo kde by som to nebral. Lebo to nie je nejaký extrémny výkon, ale ako doplnok ku bežnej kosačke, ja si myslím, že asi v pohode.
skúsime najprv kosenie na dvojke baterke, aj keď tam je jasné, že bude výdrž nižšia. Teraz som nasadil štvorku baterku, tak budeme vidieť jasný rozdiel, aký tam v tom je. Zapnutí sa nám vlastne silón alebo struna vysunie asi o 1 cm. Je vidieť, že tá kosačka nie je určená na takéto vysoké porasty. Je to konkrétne nejaká burina za domom. Kde máme udržovaný trávnik, tak tam je kvôli suchu, je tak malo trávy, že to tam nie je na čom skúsiť. Tu, kde je taká tráva, taká primeraná, čo je 10-15 cm, tak to ešte celkom ide. Akumulátorová strunová kosačka asi splnila moje očakávania, neprečila ich. Je to hlavne stroj, ktorý bude mať zmysel pre tých majiteľov upravených pozemkov, kde pravidelne kosia trávu a hlavne kde v nejakých rohoch okolo tých záhonov, tak jak som hovoril, vykosiť trávu, nejaká je mladšia burina išla. Teraz je veľký problém v tom, že je velikánske sucho. Nebolo to kde poriadne dobre odskúšať, ale do nejakej, záleží aj aký porast to je. Hej. Keď je to nejaká jemná steblová tráva aj vyššia, tak tu zoberie celkom pekne, musíme brať na ohľad, že je tam malý motorček. Som zvedavý, aká tam bude životnosť. Samozrejme, ako tradičný Grizzly Tools dáva aj vlastne takýto náčrt náhradných dielov. Tiež je tam vlastne narábanie s kosačkou, polohovanie na tých klboch. Tiež je tu podrobne rozpísané vlastne výmena, cievky a tieto veci. To je fajn. Mierne som skúšal, priznám sa, že aj sú tu dve takéto časti, také ako tie hrany majú také ako šipkami označené. Tu je tá cievka, ktorá sa vymení, treba si ho tam zaistiť, aby nám vlastne neušla. Ja neviem, možno som polovicu toho silónu alebo jednu štvrťku minul. Synovi sa to ohromne ľúbi, aj keď je písané, že vlastne pod dozorom by mohli 16-roční robiť, ale 16-roční už pomaly robia s benzínovými krovinorazmi. V tých rohoch na udržovaný trávnik isto to má prínos. Je to ľahké, je to prístupné. Takisto aj... Čo ja viem, keď sa chodí na hroby, starostlivosť,
vykosí tam tú burinu, poväčšinu je to tam vždycky blbo, cez nejaké škáry, čo jem prerasta tráva v betóne, čo sa, ja neviem, kosákom alebo podobnými vecami zle čistí. Toto je celkom fajn, skúšal som napríklad aj cez zámkovú dlažbu, čo vlastne niekde prerasta taká mierna burina. To mi išlo tiež celkom pekne s tým očistiť. Chválim celkom ten ochranný kryt. Je robený rozumne, je tak trošku asymetrický, keď sa tak pozrieme na to. Ale celkom fajn, síce benzínový krovinorez má o hodne väčší výkon, ale pri ňom je človek zaplieskaný celý a pri tomto som si dovolil normálne v šlapkách, v holých nohách a celkom fajn. No, je to menší výkon, ale moje očakávania splnil, na čo som vlastne ho kupoval a takisto aj synovi sa ľúbi, že je to taká hračka, čo dostalo takú dávnejšie napodobeninu alebo atrapu benzínového krovinorezu, tak ten stal 40 eur a toto, čo kosí, tak to stojí 25 eur. Neviem, ako to bude s tými ložiskami, či tam vôbec to oni podporili nejakými ložiskami, či je tam len ten klasický motorček. Ako keby je tam brushless, tak to je automatika, že už tie ložiska nejaké obsiahnuté sú tam. Tuto to z toho ich nákresu nie je nejak moc jasné, ale v lepšom prípade bude aspoň zo spodu ložisko podporené vlastne, čo podporuje hriadel toho motoru. Životnosť, ťažko povedať, no oni dávajú 3 roky, ale kebyže 3 sezóny s tým nejak pravidelne robíme, to by ma asi prekvapilo, že by to vydržalo. To koliečko som tam nešroboval, lebo ono to dosť pomerne silno tam drží, aj bez tých šrobíkov a s tým mi to zavadzia. Takže keď si ho dám dole a keď chcem napríklad tuto ten doraz, tak toto je také šikovnejšie. To sa mi viac ľúbí a to koliečko má hlavne zmysel vtedy, že keď začisťujeme tie okraje vlastne okolo tých betónu alebo nejakých múrikov, aby nám to išlo plynulo a aby sme si nešúchali tú skrinku toho motoru. No, za mňa si myslím, že akože celkom pohode za ten peniaz isto. Tí, čo majú tieto baterky X20 V, tak to je jasná voľba. A čas uvidí, čo to vydrží. No. To je... mal som problém, no. Toto, všade suchá tráva a dobrá tráva bola akurát len mimo nášho pozemku všelijaká z burinov so všetkým možným zelená. Takže som len tak utržkovito, je to odskúšané, ale prístroj funguje, jak má za tie peniaze. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý dám dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.